Budúcnosť divízie AMG, záujem o nové vysokovýkonné plug-in hybridné štvorvalce či benefity účasti vo Formule 1. O tom sa dnes budeme rozprávať s Robertom Hatalom, vedúcim predajom Mercedes-Benz Slovensko. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Môžeme začať možno aj trošku tak zostra, pretože aktuálne je veľkou témou hlavne príchod tých plug-in hybridných štvorvalcov. A ako to už býva zvykom, keď príde nejaká takáto veľká zmena, na internete sa objavilo množstvo negatív spojených s týmto krokom. A taktiež aj sme počuli, niektorí zákazníci neboli úplne nadšení z toho, že 6-valce, 8-valce z niektorých modelov teda vymizli. Je to skutočne tak, že klesol ten dopyt po napríklad novej C63? Ja by som sa skôr na to pozrel z pohľadu celej divízie AMG. Tam ani náhodou nemôžeme hovoriť ani o poklese záujmu, ani o odchode z vysokovýkonných motorov. Tie štvorvalce sú takým prirodzeným vývojom celého segmentu, celého automotívy priemyslu. U nás vlastne reprezentuje len určitú časť tej cieľovej skupiny našich zákazníkov. Čiže keď si to vezmeme, že sa bavíme o nejakých kompaktných vozidlách, kde máme najvýkonnejší štvorvalec zatiaľ stále v ponuke, cez tieto, nazvime to mid-size vozidlá, kde v podstate máme modely C-čko, GLC-čko, ktoré zrovna sú teda vybavené touto motorizáciou, ale potom prechádzame na väčšie motorizácie, kde už máme E-čko, GL-čko, G-čko, GT-čko, takže je toho dosť. A vy ste vlastne načrtli aj nejakú tú cieľovú skupinu. Ktorý možno model z tej divízie AMG je na Slovensku že najobľúbenejší, najpredávanejší? No, najobľúbenejší je ten najšportovejší model, najviac vhodný na naše cesty, čiže G-čko. To je vyslovené bestseller slovenských ciest. To auto nám robí veľmi slušné čísla. Určite pomohlo tomu, že sme aj minulý rok mali opäť rekordný, čiže bol to najúspešnejší rok z pohľadu AMG na Slovensku. A okrem teda čistého G-čka, tak samozrejme aj tie veľké modely. Celkovo, keď to tak vezmeme, nám tie predaje reálne na Slovensku, ale myslím, že aj v Európe, robia práve tieto väčšie modely. Takže nie práve A-čko, C-čko, GLC-čko, ale skôr tie teda vrcholné? Ono je to také zaujímavé, že keby som mal celkom zosumarizovať ten záujem o tie vozidlá, tak najväčší je samozrejme o tie G-čky a tie veľké vozidlá a potom o tie malé. V podstate práve ten segment C-čka, GLC-čka je pomerovo podielovo relatívne najmenší, aspoň u nás. Aj bol. A v prípade ešte toho G-čka, to je taká zaujímavosť, ja som pred pár rokmi počul, že tá G63 je dokonca, že úplne že najpredávanejšie, sa predáva lepšie ako tie bežnejšie verzie G-čka. Je tomu ešte stále tak, že naďalej ten záujem je vyslovene o to najvýkonnejšie, najdrahšie, najväčšie G-čko? Áno, tak ako G-čko je jedno z najpredávanejších SUV-čke u nás, aj keď teda nie je najpredávanejšie, máme aj iné modely. Tak AMG reprezentuje z G-čka viac ako polovicu. Čiže viac ako polovicu G-ček na Slovensku je s motorom AMG. A vlastne v prípade G-čka tam taktiež už tá elektrifikácia je na spadnutie. Kedy možno očakávať premiéru teda toho elektrifikovaného G-čka, prípadne aj štart predaja na Slovensku? Myslím, že čoskoro. Presný dátum vám nepoviem, ale veľmi skoro sa dočkám. Už sú nejaké konkrétne plány? Máte informácie z fabriky, že dokedy možno počítať so spalovacími motormi, alebo že dokedy budú ešte k dispozícii modely, ktoré sú čisto so spalovacími motormi, alebo už je budúcnosť čisto iba, či už plug-in hybridná alebo čisto elektrická? Predpokladám, že ste zaznamenali, že prebehla teraz konferencia, na ktorej Ola Kalenius v podstate hodnotil uplynulý rok, čo sa finančných výsledkov týka. Bola tam načrtnutá aj nejaká ďalšia stratégia, nielen teda AMG, ale celého Mercedesu. A tá téma je taká, že zatiaľ celkový dopyt po nejakých čisto elektrických vozidlách ešte nenapreduje takým tempom, ako bolo predpokladané. Čiže my sa len prispôsobíme tomu, aby sme mali teda v ponuke stále aj vozidlá, ktoré majú štandardné motory, to voláme ICE, s vnútorným spaľovaním, čiže diesel, benzín. A budeme pripravení, kedykoľvek teda si to trh vyžiada, mať elektrické auto. Samozrejme, cieľom je, aby sme vo veľmi blízkej dobe mali v každom segmente plne elektrické auto k dispozícii. A už potom vyslovene záleží od dopytu na trhu, že či teda bude čisto elektrický, alebo ešte stále budeme ponúkať aj tie štandardné motory. Ale nemusí teraz vlastne v prípade záujemcov nastať nejaká davová panika z toho, že modely končia, lebo napríklad pri Hyundai N, tam už sa Hyundai chce orientovať čisto iba na elektrické NK a vlastne ukončil výrobu, ale respektíve predaj tých spalovacích v Európe, takže niečo takéto ešte od Mercedesu čakať nemusíme v nasledujúcich rokoch. Zatiaľ to čakať nemusíme, na druhej strane po 4 rokoch v čisto elektrickom aute tomu celkom rozumiem, lebo
dynamika elektrického vozidla nie je veľmi ďaleko od vysokovýkonných vozidiel s výrazne inými cenovkami, takže má to nejaký prirodzený dôvod, prečo to tak je. Takisto zákazníci, ktorí bežne takéto vozidla jazdia, tak nemajú nejaké veľké nájazdy. To znamená, že práve u nich asi ten dojazd, ktorý je takým tým najbežnejšou obavou zákazníka, až tak nehrozí. Takže to auto potom vedie využiť veľmi pekne, veľmi dynamicky. Batéria vám umožňuje mať veľmi nízko ťažisko toho auta, takže to je celkom slušne. Drží na ceste a je z toho veľká zábava. My vieme, že Slovensko je v tomto veľmi špecifický trh, že tu sa tých elektromobilov doslova mnohí boja. Ako je to teda s tými AMG elektromobilmi? Pretože vieme, že už ich je celkom dosť. Registrujeme možno aj predaje v desiatkách, alebo sú to skôr také tie halo car, že áno, vieme urobiť aj niečo takéto a nerátame s tým, že sa ich predajú desiatky kusov, ale možno jedno, dve. Keď sa bavíme o čisto elektrických vozidlách, tak v podstate momentálne máme len tej špičkovej ponuke vozidla, čiže či už EQS sedan, alebo EQE SUV a EQE sedan v prevedení AMG. Tam sa zatiaľ bavíme, povedzme, o desiatkách vozidiel na našom trhu, čo ale zodpovedá radovo aj podielu predaja celkov elektrických vozidiel na Slovensku. Ale keď hovoríme o tej divízii AMG a nejakej elektrifikácii, tak už to bolo načrtnuté, ako nielen ten štvorvalec má nejakú dopomoc elektromotora, ale aj tie väčšie motory. Keď sa bavíme o veľmi úspešnom GT štvordverovom, s pohonom 6.3e Performance, tak tam máme výkon cez 800 koní a akože to z toho auta ide až strach, keď s nimi idete. Dokážete nám možno načrtnúť toho zákazníka pre elektrické AMG, že či to sú skôr ľudia možno v nejakom strednom veku alebo práve tí starší, ktorí chcú vyskúšať niečo nové? Ako vyzerá proste taký ten aktuálny slovenský zákazník pre elektrické AMG? Myslím si, že je to viacero skupín. Ako v prvom rade to budú zákazníci, ktorým nejakým spôsobom záleží na tom, ako sa prezentujú navonok, majú určitý vzťah k ochrane životného prostredia, respektíve celkovo k tým témam bytia v súlade s prírodou, čiže neničenia si toho, v čom žijeme. Na druhej strane takisto sú tu zákazníci, ktorí majú radi tú dynamiku, vyskúšali si už to auto, zistili, že napríklad to ticho má tiež svoj význam, že inak vnímate tú rýchlosť vo vozidle, ktoré je ticho, ako keď vám v podstate z výfukov vychádza zvuk, ktorý vytvára určite iný dojem, ako keď je to ticho. Čo sa týka nejakého veku, asi by sa to dalo ťažko zaškatulkovať. Ako ešte nie je dostatočne, by som povedal, špecifikovaná tá skupina. Celkovo my máme mladších zákazníkov na Slovensku, než možno v západnej Európe. Zase oproti Číne, tam sú výrazne mladší. Takže nevedel by som to úplne zaškatulkovať, že to je 35-ročný alebo 40-ročný. V zásade je to cez všetky vekové skupiny. Stáva sa napríklad, alebo registrujete prípadne správanie zákazníkov typu, že vyskúšajú elektromobil na nejaký čas, ale následne sa vrátia späť k spalovacím motorom, alebo už ostávajú pevne daní pri tých spalovacích? U nás treba brať do úvahy to, že veľa zákazníkov našich má viac ako jedno auto. Čiže osobne, neviem, či poznám niekoho, čo má teda len jedno vozidlo. A má teda, že elektrické, väčšinou majú aj nejaké iné vozidlá. A takisto zatiaľ neviem o niekom, že by sa vrátil z toho. Skôr si to, ako, doplní si to opäť nejakým benzínovým alebo dieslovým autom alebo plug-inom. Ale väčšinou, kto skúsil už elektrické vozidlo, tak pokiaľ to nie je zrovna o tom, že denne otáča Košice alebo robí nejaké veľké trasy, čo zatiaľ stále je určite mierne limitujúcim faktorom u tých elektromobilov, tak asi to nie je úplne, že by sa od toho odvrátil a povedal, že to nie je ono. Takže v podstate platí ten ideálny scenár, že mať elektromobil na pracovné dni a potom nejaký benzín na víkend. Tak je to už samozrejme, my sme radi, že zákazníci si kupujú viacej vozidiel a takisto oni si potom môžu uspokojiť všetky svoje potreby ako bežná kombinácia, ja neviem, takého zákazníka pre EQS-u je, ja neviem, GLS-a, G-čka, S-ka, SL-a, takže prípadne iné značky, už superšportové, ktorými si doplňajú ten svoj vozový park, na ktorom jazdia. Samozrejme, nie sú to tí úplne reprezentanti, máme aj zákazníkov, ktorí jazdia, ja neviem, EQ-čko, EQE, SUV, to asi nie je až takýchto počtov a v takéto konfigurácii tých vozidiel, ale takisto jazdia
aj iné modely naše, neviem, GLCčko je veľmi populárne, väčšinou sa to kombinuje, že v rámci rodiny je viac tých vozidiel, ktoré si oni potom podľa potreby striedajú. Poďme teraz k tomu, k tej horúcej téme. Nová C63, dlhodobo auto, ikonické práve vďaka tomu vysokoobjemovému 8-valcu. Teraz teda prechádza do tej novej éry, štvorvalec a výkonný hybridný systém. Sú už možno nejaké prvé odozvy zákazníkov, reakcie, teraz nemyslím tým expertov na internete, ale ľudí, ktorí reálne sú zaujímcovia o to auto, už máte nejaký dopyt? Drvivá väčšina tých komentárov je samozrejme od internetových fanúšikov, ktorí to vnímajú ako nejaký posun neželaným smerom. Na druhej strane celkovo tá politika, či už Európskej únie, alebo ďalšieho vývoja tých vozidel smeruje aj týmto smerom. Čo sa týka zákazníkov, u nás táto skupina nikdy netvorila nejaký výrazný segment. A keď už, tak skôr išlo o zákazníkov, ktorí boli v GLCčke. U nás Cčka bola vždy takou okrajovou témou a skutočne sú vyberali taký fajnšmekry, nazvime to. Ja som mal možnosť jazdiť v podstate aj ten 8-valec, aj terajšie, aj keď terajšie som zatiaľ jazdil len v GLCčke. Myslím si, že tam nie je nejaký dramatický rozdiel v tom, čo sa týka výkonu. Samozrejme pocitovo alebo imidžovo, tak to môže byť tak vnímané. Na druhej strane ľudia si môžu vybrať aj z ďalších modelov, ktoré máme, takže je to vyslovené na nich, že čo uprednostňujú. Takže dá sa teoreticky očakávať, že možno tento krok aj zvýši záujem o verzie 43, ktoré vlastne disponujú rovnakým spalovacím motorom, len teda bez toho hybridného ústrojenstva. Neviem to úplne posúdiť, že či zvýši, alebo u nás vždy tá 43 mala väčší odber, alebo teda viac zákazníkov, ako mala 63. Tento trend zatiaľ pokračuje, že stále máme viacej 43, než máme 63. Ťažko to odhadnúť. Akože celkovo je mierny pokles v tomto segmente, čo sa týka dopytu, ale bolo to spôsobené aj tým, že tie vozidla prišli neskôr, než sme očakávali. Takisto aj GLCčko bolo posunuté. Takže až v podstate teraz sa dostáva väčšina tých aut na cesty a uvidíme, ako ten záujem sa bude prejavovať ďalej. Ako napríklad funguje komunikácia s fabrikou medzi teda Slovenskou centrálou a fabrikou? Vy od predajcov získavate späť nejaké dáta pravdepodobne a ich komunikujete, že napríklad slovenskí zákazníci by si želali viacej dieselových motorov napríklad v ponuke, alebo prípadne aj vaše kvóty sú pravdepodobne obmedzené, že koľko aut vám príde, takže dohadujete takýmto spôsobom možno nejak navýšenie podielu jedného modelu, zníženie toho iného? Ako je našou dennou prácou, že čo sa týka nejakých ďalších kvót a produkcie, tak je to v našich rukách. To znamená, keď my potrebujeme z niečo viac alebo menej, tak to riešime priamo s fabrikou. Ako trh spadáme pod klaster 5 krajín, čiže sme spolu s Polskom, Českou republikou, Maďarskom a Rumunskom v jednej skupine, kde stále ale tie krajiny majú svoju autonómiu. A tu sa rád pochválim tým, že z týchto 5 krajín máme najväčší podiel práve tých top-end vehicle, čiže ten tých vysokovýkonných vozidiel, prípadne najluxusnejších, Maybach, G-čko a podobne. Čo sa týka nejakej spätnej väzby od predajcov, je viacero kanálov, ktoré máme. Samozrejme, bavíme sa s fabrikou na tému, akú konkrétnu produkciu chceme mať, z jakého modelu. Čo sa týka nejakých motorizácií, tak to v podstate ovplyvňujeme každý mesiac si dopredu, že čo budeme mať v produkcii toho, ktorého modelu. Pokiaľ ste spomínali, že sú nejaké obmedzenia, áno, občas sa stane, že niektorý model proste má tak vysoký dopyt, že musia byť tie kvóty redukované, respektive ich dostupnosť, ale nemyslím si, že to v súčasnej dobe nejak veľa vozidiel, ktoré boli týmto u nás postihnuté. A práve čo sa týka tých top-end vehicles, máme trošku výhodu ako trh, že tým, že máme taký vysoký podiel, tak aj fabrika v podstate nás svojím spôsobom uprednostňuje v niektorých témach. Pýta sa nás dopredu na niečo, čo plánujú, chceme zaviesť nejaký určitý model, bol by potom dopyt, keby bol, aké počty asi by sa odobrali v rámci či už klastra alebo tých jednotlivých krajín. Takže myslím si, že tá komunikácia je relatívne čulá. A takisto máme možnosť dávať nejakú spätnú väzbu. Fabrika si priamo pýta spätnú väzbu s trhov. Dostávame ju od predajcov, tak cez predajcov, čo zákazníci oceňujú, čo sa im nepáči, čo by chceli inak. Čiže toto sa deje. Ako spomínate teda ten veľký záujem o tie top modely, samozrejme môžeme to prisúdiť nejakej ekonomickej situácii u nás,
Ale vnímate možno aj, že ten marketing spojený s Formulou 1, v ktorej Mercedes dlhé roky dominoval, naozaj na to veľmi pyšný, na tých, myslím, že to bolo 8 titulov v rade od roku 2014, takže že toto malo taktiež nejaký podiel k tomu, že zákazníci viac inklinovali práve vašej športovej divízii, než možno k tým vašim najväčším konkurentom? Keď sa pozriem na tú štruktúru toho, že čo sa najviac predáva, tak moc priamu súvislosť s Formulou nevidím, lebo G-čko až tak vo Formuli nemá. Na druhej strane vyšlo dosť veľa technológií z Formule 1, ktoré sú práve v autách, napríklad tie e-performance pohony, a tam to zákazníkom veľmi vyhovuje, veľmi to oceňujú. Či to priamo súvisí s tým, že sme úspešní, tak každý je rád súčasťou úspešného tímu. Takže keď tým vyhráva, tak ľudia k nemu inklinujú. Minulý rok bol náročnejší, ale verím, že teda fanúšikov sme si udržali. Uvidíme, aká bude táto sezóna. Áno, a možno tá ďalšia po odchode Lewisa Hamiltona. Tam bude pravdepodobne musieť prísť nejaký nový hviezdny jazdec, ale to sa necháme prekvapiť. Možno ešte ako sa rozprávame o Formule 1, tak nemôžeme opomenúť váš vrchol Model 1, ktorý v podstate je, dá sa povedať, že kapotovaný monopost. Tam skutočne, keď som prvýkrát počul to naštartovanie toho auta, tak som stal až ohúrený tým, že to znie jednak jednej k tomu monopostu z roku 2015, z ktorého vlastne vychádza tá pohonná jednotka. Podarilo sa nejaký Hypersport 1 dodať aj na Slovensko? Podarilo sa Hypersport 1 mať pre slovenského zákazníka, ale nie na Slovensku. Takže niekde zahraničný, ale teda aspoň slovenský zákazník. Tiež sme dúfali, že budeme ho stretávať na cestách, ale zákazník tým, že sa trvale zdržiava v zahraničí, tak si to vozidlo prial dodať do tej lokality. Tak týmto sme vyčerpali všetky otázky na dnešný rozhovor. Ja vám veľmi pekne ďakujem, verím, že sa páčil aj vám. Ak áno, určite hoďte like tomuto videu a možno do komentárov napíšte, že s kým a o čom by ste chceli ďalšie rozhovory.